Dobrý deň prajem. Ja sa volám Augustín. A toto je moja príroda. Vážení diváci, uvidíme sa za chvíľočku. Vážené dámy a páni, pozrite sa na túto krásnu rastlinku. Viete, čo teraz urobíme? Teraz ju polejeme. Poprosím kamerana, aby dal kameru na správne miesto. Ďakujem. Takže sledujte tú vodu, ako sa pomaličky dotýka zemi. Je to veľmi fascinujúce. Poprosím kameramana, aby konečne dal kameru na rovno. Ďakujem. Uvidíme sa za chvíľočku. Vážení diváci, skoro sme zabudli, prečo sme tu. Poprosím kameramana. Sme tu kvôli rastlinkám. Kvôli našim rastlinkám, ktoré máme všade. Ktoré máme doma, ktoré máme na záhrade, ktoré máme v kanceláriách, ktoré máme v škole, ktoré máme v prírode. Poprosím kameramana. Ďakujem. Sledujte moju krásnu prírodu. Toto je fantastické štúdium, v ktorom sa cítim ozaj dobre, pretože táto príroda na mňa fantasticky vplýva. A sme zase späť, dámy a páni. Ale ja si myslím, že o rastlinkách sme už dosť rozprávali, veľa ste sa dozvedeli, veľa ste sa naučili. Poďme si porozprávať rozprávku o vtáčikovi, kopytníku a delfínikovi a osove. Ďakujem. A to je asi tak všetko zo zvieratiek. Vítam vás späť. Ako som spomínal, budeme si rozprávať o našej krásnej rozprávke. O spomínanom vláčiku. Ten sa volal Dolce Gabbana. Áno. Ale ja rozprávam rozprávku, takže vás poprosím, aby ste boli ticho. Áno. Budeme si rozprávať o... Neviem, čo to tu robí. Neviem, čo sa dali. Budeme si... Prosím vás, áno, ďakujem. Budeme si rozprávať o tom onom, čo sme si hovorili, no jasné. Dajte mi chvíľočku, ja si hneď spomeniem, viete čo? Nechajme to radšej tak, dobre? Som veľmi rád, že ste si pozreli moje video. Aj keď už nie som na scéne, ako som akože bol tam. No ale napriek tomu som veľmi rád, akože, že ste si ho pozreli. Hej, lebo viete, moje videá človeka veľmi potešia. Uvedú ho do takej eufórie, do takého šťastia a začne sa cítiť veľmi dobre. Takže ja vám prajem vám teda príjemný večer, alebo príjemné ráno, alebo dobrý deň, alebo dobrú noc, dobrý podvečer, dobrý pocit. Takže zdraví vás aj môj slimačik. Takže čaute všetci a uvidíme sa. Dúfam, že sa uvidíme pri ďalšom natáčaní. Ešte som na niečo zabudol. Držte sa vždy čistej spontánnosti. Tak sa majte na budúce.